počúvate športový newsfilter denníka N. Dnes ho pre vás pripravili Michal Červený, Matej Ondrišek a Edward Sakereš. Biatlonistka Terezia Poliaková ukončila kariéru, od stredy sa v kluboch môže trénovať a v Nemecku chystajú návrat Bundesligy už začiatkom mája. Fanúšikovia hokeja v Bratislave si okrem derby s Košicami budú môcť pozrieť aj derby s Viedňou a v Holandsku kontroverzne ukončili najvyššiu futbalovú súťaž. O športe platí, že národu vie priniesť veľa radosti, veď len spomienka na Jeteborg 2002 vám zrejme privodí úsmev na tvári. Členov víťazného týmu doteraz voláme zlatí chlapci. Horšie sú však na tom športovci či športovky ktorí nenaplnia očakávania fanúšikov. Svoje by o tom vedeli povedať napríklad tenisti, ktorí si sklamanie typérov už tradične zlíznú v súkromných správach plných vyhrážok a hrubých vulgarizmov. Do veľmi špecifickej pozície sa v posledných rokoch dostala biatlonistka Terézia Poliaková, ktorá teraz ako 31-ročná ukončila kariéru. Informáciu priniesol denník Šport. Nebyť úspešnej ženskej štafety, ktorej bola súčasťou, jej meno by zrejme poznali len najväčší načenci biatlonu. Veď v individuálnych disciplínach je jej najlepšie umiestnenie 27. miesto zo stíhačky Svetového pohára 2004 v Hochfilcene. V štafetách sa však Poliaková môže pochváliť 5. miestom z Olympiády 2018 a 6. z majstrovstiev sveta o rok neskôr. Problémom však bolo, že popri trojici Anastázia Kuzminová, Pavlina Fialková, Ivone Fialková bola jasne najslabšia. Po pretekoch vysielaných naživo v televízii jej schránku pravidelne zaplnili prejavy primitivizmu najhrubšieho zrna. Priznala, že to s ňou viackrát zamávalo. Poliaková síce bola zo štvorice najslabšia, to však neznamená, že sa snažila menej. Každý, kto je pri zmysloch, by to mal dokázať pochopiť. Navyše nebyť Poliakovej, štafetu by Slovensko v tých úspešných rokoch ani nezložilo. Poliaková skončila rok po Kuzminovej a je jasné, že na časy, keď slovenská ženská štafeta útočila na medaily, budeme spomínať s nostalgiou. Aj vďaka tej pomalej Poliakovej. Stredajšie uvoľnenie opatrení na Slovensku znamenalo, že v organizovaných športových kluboch sa opäť mohlo začať športovať. Klubovo neorganizovaní športovci môžu bez dohľadu trénera vykonávať tie športové činnosti, pri ktorých dodržia dvojmetrovú vzdialenosť od iných športovcov pri dodržaní všetkých hygienických nariadení. Partičky futbalistov či hokejistov musia naďalej športovať s rúškami a bez toho, aby sa dostali do súbojov. Tieto nariadenia sa ich netýkajú, keďže regulujú len klubový šport. Najväčšou známkou uvoľnenia opatrení je zrušenie povinného nosenia rúšok, ale len za presne stanovených podmienok. Skupina športovcov môže byť maximálne 5 člená v priestore minimálne 30x30 metrov. Trénovať musí pod dohľadom odborníka, trénera, ktorý tiež nemusí mať rúško, ak bude v dostatočnej vzdialenosti od okolia. Tí, ktorí čakajú, aby sa dostali na tréningovú plochu, musia mať rúška. Športovci nemôžu ísť do súbojov, napríklad boxery si však môžu vytiahnuť von vrece alebo robiť iné nekontaktné cvičenia. Sprchy šatne a toalety môžu byť otvorené len v prípade náhlej núdze. Ak by sa u človeka pozitívne testovaného na koronavírus ukázalo, že sa zúčastnil na športovom tréningu, hľadali by sa tí, s ktorými bol v kontakte. Na základe evidencie účastníkov pravdepodobne skončia v karanténe všetci, čo s infikovaným prišli do kontaktu, povedal štátny tajomník pre šport Ivan Husár na tlačovej konferencii. Kluby by však nezatvorili, keďže platí povinnosť dezinfikovať tréningové pomôcky po každom tréningu. K ďalšiemu uvoľneniu opatrení pri športovaní môže prísť až po nasledujúcom všeobecnom uvoľnení. Podľa premiéra Igora Matoviča to bude najskôr 6. mája. Hokejový klub Bratislava Capitals, prepojený z HC05 iClinic Banská Bystrica, patrí k najambicioznejším športovým projektom na Slovensku. Vznikol v roku 2015 a jeho pôvodným cieľom bol postup do TIP Ligy, v ktorej po odchode Slovana do KHL 7 rokov nehral bratislavský tím. Capitals poskladali kvalitný tím a kým neprišla pandémia koronavírusu, mieril za víťazstvom v druhej najvyššej lige. Klubu sa napriek rôznym marketingovým aktivitám nepodarilo pritiahnuť fanúšikov, do tip sport ligy sa navyše vrátil Slovan a Capitals preto začal hľadať nové východisko. Od budúcej sezóny bude hrať v nadnárodnej lige, v ktorej účinkujú najmä rakúske kluby, ale aj tri kluby z Česka, Maďarska a Talianska. V uplynulých rokoch sa hrala pod názvom Ebel Liga. Súťaž je pre Capitals zaujímavá aj zo sponzorského hľadiska, keďže hlavný sponzor iClinic pôsobí aj v Rakúsku. Aj toto bolo rozhodujúce, ale láka nás atraktivita súťaže. Čaká nás derby proti Viedni či derby proti Znojmu, povedal v podcaste Hokej portálu viceprezident klubu Dušan Pašek Mladší. Zatiaľ nie je známe, s akým kádrom a trénerom pôjde slovenský klub do novej súťaže. Hrávať by však chcel na zimnom štadióne Ondreja Nepelu. Klub však bude musieť vyriešiť nečakaný problém. Ebel Liga od novej sezóny mení sponzora, ktorým sa stane stávková spoločnosť Bad at Home. Podľa zákona o hazardných hrách však Bratislavčania nemôžu na území Slovenska propagovať spoločnosť tohto zamerania, keďže tu nemá platnú licenciu. Dušan Pašek v podcaste povedal, že ten istý problém budú mať aj v Česku, Maďarsku a Taliansku. Majú vytvorené modely tak, aby sa neporušovala žiadna legislatíva. Máme informácie, že sa tento problém bude riešiť, uviedol Pašek pre Hokejportál. Pandémia koronavírusu je podľa Svetovej zdravotníckej organizácie v západnej Európe zrejme na ústupe a črtá sa aj dátum, kedy by sa mohol vrátiť veľký profesionálny šport. Mohol by ním byť 9. maj. Nemecká Bundesliga si 9. maj stanovila ako prvý potenciálny termín obnovenia a čaká na súhlas nemeckej vlády. Kľúčové stretnutie prebehne 30. apríla, keď bude Angela Merkelová rokovať s lídrami 16 spolkových republik. Hralo by sa na uzatvorených štadiónoch s maximálnou účasťou 3 122 ľudí. Po zápasové tlačové konferencie majú prebiehať virtuálne. 9. mája by sa malo na Floride bez divákov uskutočniť aj podujatie v zmiešaných bojových umeniach UFC 249, ktoré by v priebehu týždňa mali nasledovať ďalšie dve odložené podujatia. Šéf UFC Dana White však už v priebehu pandémie minimálne dvakrát hovoril o zaručenom návrate svojej show, takže túto informáciu treba brať trochu z rezervou. Britský denník The Times tvrdí, že Premier League má dátum návratu stanovený na 8. jún. Zvyšných 92 zápasov by sa stihlo dohrať najneskôr do 27. júla na limitovanom počte štadiónov. Hralo by sa bez divákov s účasťou najviac 400 ľudí. Denník však za problematickú označuje nízku mieru testovania na COVID-19 v Anglicku v porovnaní s Nemeckom, ktorá zatiaľ bráni možnému obnoveniu ligy. Na základe minulotýždňového nariadenia vlády, ktoré zakazuje verejné a športové udalosti do 1. septembra, holandský futbalový zväz ako prvý v Európe bezpodmienečne zrušil koronavírusom prerušenú sezónu dvoch najvyšších futbalových súťaží. Majstrov prvej a druhej ligy nevymenuje. V Holandsku sa niečo podobné nestalo od druhej svetovej vojny. Počas vynútenej pauzy bol na prvom mieste tabulky Eredivizie Ajax Amsterdam. Prvenstvo si však držal iba vďaka lepšiemu skóre pred AZ Alkmar. Oba celky nazbierali v 25 zápasoch rovnaký počet bodov, pričom do konca sezóny ostávalo dohrať štvrtinu zápasov. Podľa odporúčaní UEFA riadiace orgány klubom rozdelili 5 miesteniek v nasledujúcej edícii Ligy majstrov a Európskej ligy a to na základe tabuľkového umiestnenia. Ajax sa tak priamo kvalifikoval do skupinovej fázy Ligy majstrov. Alkmaar bude musieť hrať v kvalifikačnom predkole smolu mal však v tabuľke 6. FC Utrecht. Klub strácal 3 body na posledné miesto zaručujúce štart v predkolách Európskej ligy. Oproti 5. Vilému 2 mal však výrazne lepšie skóre aj zápas k dobru. Navyše sa dostal aj do finále holandského pohára. Majiteľ Utrechtu futbalovému zväzu pohrozil, že jeho rozhodnutie napadne na súde. Podobne nespokojné sú aj kluby SC Kambúr a De Graafschap, ktoré do prestávky viedli tabuľku druhej ligy, čo im zaručovalo automatický postup do najvyššej súťaže. Podľa rozhodnutia zväzu však po tejto sezóne z prvej ligy nikto nevypadne a nikto do nej nepostúpi. Je to najväčšia nehoráznosť v histórii holandského futbalu, vyhlásil tréner Kamburu Hank de Jong. Proti opatreniam na diálku hlasovalo 16 klubov, 9 vyjadrilo súhlas a rovnaký počet sa zdržal. Zdržania a súhlasy však futbalový zväz zrátal dokopy, čím vytvoril kontroverznú väčšinu 18 hlasov. Zrušenie sezóny môže holandský futbal stáť až 100 miliónov eur. Nový súťažný ročník by sa podľa zväzu mohol začať 1. októbra. Športový newsfilter pre vás dnes pripravili Matej Ondrišek, Michal Červený a Edward Sekereš. Dopočutia o týždeň.